Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Renault Megane RS je proste legenda. Mohli sme vidieť už niekoľko generácií, ale v tomto teste si vyskúšame najnovšiu Renault Megane RS Trophy, ktorý podľa mňa vyzerá neskutočne agresívne. Pod kapotou je preplňovaný 1,8 litrový benzín s výkonom 300 koní, pohon prednej nápravy a automatická 6-stupňová prevodovka. Tak poďme sa pozrieť na toto video. V prednej časti vyzerá Renault Megane RS Trophy veľmi agresívne, však nebudem ti zavádzať, pozri sa na ňo sám. Je to neskutočne agresívne, nájdeme tu LED svetlomety, také v tvare ako keby závodnej vlajky alebo také niečo, agresívny nárazník, nápis Trophy, nápis RS, nesmú chýbať full LED svetlomety s takýmto LED pasíkom, ktorý zasahuje až do blatníku. No už je zarosený, neviem prečo. Poďme sa pozrieť ešte dozadu. Keď sa ti niekto nalepí na zadok, ihneď uvidí, že toto auto je športové. Pozri, to auto je neskutočne široké a to je vďaka vysunutým blatníkom. Na nárazníku zadnom nájdeme dvakrát difúzor, uprostred koncovka výfuku, ktorá sa im moc nepáči, pretože sú tu dve trubky. Mohlo by to byť lepšie. Nesmú chýbať výduchy vzduchu, ktoré nie sú falošné, a svetlomety, ktoré zasahujú až doprostred veka batožinového priestoru. Pozrieme si aj veko batožinového priestoru, keď sme vzadu, takýto objem má. No a v podstate je to jak bežný Megane RS. Máme tu aj helmu, pôjdeme jazdiť. Pochodom, je tu napis ešte for control, to znamená, že zadná náprava sa pri malej rýchlosti natáča proti smeru predných kolies, ale pri vysokej rýchlosti sa natáča v smere predných kolies, a to vďaka lepšej stabilite. Ale poďme do interiéru, kde nájdeme škarupinové sedadlá, ktoré sú veľmi dobré, nastupuje sa do nich ťažko, ale sú veľmi dobré. Hraj mi tu zvučka, keď nastúpim do auta, zahraje tu zvučka, ale poďme späť sedadlám, tie sú veľmi dobré s bočným vedením, vyzerajú brutálne, samozrejme ušetria aj niečo na váhe, žiadne elektrické ovládanie, ale manuálne. Športový volant, taktiež z Alcantarov, veľmi musím vychváliť padla, respektíve krídelka na preraďovanie rýchlosti na automatickej prevodovke, sú stacionárne, nehybu sa s volantom, či ja akokoľvek mám vytočený volant, vždy viem, kde ste madla sú. Nájdeme tu aj nejaké akože karbonové doplnky na dverách, kožu, reproduktory Bose, ktoré hrajú dobre. No ale musím aj skritizovať, displej na stredovej konzole vyzerá veľmi lacno, veľmi škaredé, sem sa vôbec nehodí. Chcel by som tu iný, ale bohužiaľ s týmto autom sa jazdí a nepozerá sa na displej. Poďme radšej jazdiť. Presúvame sa konečne k jazde s Renaultom Megane RS Trophy. Je tu vedľa mňa Roman, ktorého už poznáš z testu Audi TT zo švajčiarskeho magazínu Automoto News. Veľmi dobrý jazdec ináč. Ďakujem. A aké máš teda skúsenosti s Renaultom Megane RS Trophy?
Dobre, takže na začiatku som bol veľmi skeptický, musím sa priznať, hlavne vzhľadom na to, že teda išlo o značku Renault, aj keď všetci vieme, že teda Renaulty sa v poslednej dobe naozaj posunuli veľkým krokom dopredu a musím uznať, že naozaj tento Renault, ktorý momentálne mám pod svojimi rukami, ma veľmi milo prekvapil a naozaj, naozaj môžem povedať, že je to jedno z tých lepších športových aut. Ja si osobne myslím, že Renault Megane RS Trophy je veľmi dobrý hot hatch, aj keď zarazilo ma, že 1,8 litrový preplňovaný štvorvalec, 1,8 TC s výkonom 300 koní, nie až tak agresívny. Keď to porovná s Hyundai i30N Performance, ktorý má 275 koní, tak to auto je oveľa agresívnejšie, aj keď má menší výkon, ale ten charakter motora je oveľa agresívnejší. To riadenie je tu veľmi dobre, špičkové, presné, ale nemám cit tú spätnú väzbu s cestou, proste necítim tú mechaniku, aj keď na športové jazde to auto podľa mňa je veľmi dobré. Veľmi dobre cíti, ale necítim tu ten klasický charakter starších aut, alebo teda tú mechaniku, čo možno Renault ani nechce spraviť, keďže už žijeme v 21. storočí. Je to pravda. Na jednej strane musím povedať, že naozaj Megane možno, že není taký ostrý, ako bolo Enco, ale na druhej strane zase je o mnoho pohodlnejší a naozaj na denné jazdenie to auto je úplne perfektné. Či už potrebujete na víkend niekam vypadnúť, či už do hôr, do kopcov, a potrebujete si zajazdiť nejaké zákruty, alebo iba potrebujete poriadne tomu osoliť na rovinke, a čo vidíte v teste, alebo teda vo videách. Takže naozaj sa tomu auto dá osoliť, ale čo sa týka sedenia, čo sa týka vedenia sedačiek, čo sa týka naozaj tých jazdných vlastností, aj pri tej klasickej komfortnej jazde, Megane naozaj poskytuje obrovský komfort, zároveň však dokážete z neho vymačkať naozaj slušný výkon. Áno, ja súhlasím, auto je fakt pohodlné, aj daily car na Slovensku, povedzme, denné auto na denné použitie. Takže áno, čo sa týka spotreby, si hovoril 14 litrov. Spotreba bola 14 litrov, vzhľadom na to, že jazdím na tom aute tak, ako jazdím, čo, tak ako som už povedal, uvidíte, a tá spotreba sa naozaj pohybovala okolo tých 14 litrov, ale máme ešte jedného kolegu, ktorý nám tvrdil, že dokázal by s tým autom jazdiť pod 8 litrov, tak určite to ešte v budúcnosti otestujeme a uvidíme teda, že či sa zmestíme aj pod tú hranicu tých 10 litrov. Mne osobne sa to nepodarilo, ale zase uvidíte, ako jazdím, takže vzhľadom na to treba brať ohľad, že naozaj tá spotreba je adekvátna k tomu výkonu a k tomu, ako sa na tom aute samozrejme jazdí. Vyzdvihnúť ešte musím systém 4Control, ktorý vlastne natáča zadné kolesa v nižších rýchlostiach proti smeru predných koles vo vyšších v smere. Je to veľmi dobré, hlavne v garážach, že auto sa viac otočí, ako ono má malý ride, ale má menší pomer otáčania. Vo vyšších rýchlostiach, v zákrutách teda, to auto lepšie prechádza zákrutami. Určite áno. Tak ako uvidíte už aj na tých videách, naozaj to auto v tých zákrutách sa správa veľmi, veľmi sofistikovane. To auto je veľmi ťažké dostať do špiku, naozaj musíte to auto začať trápiť. Ten 4Control vám spôsobuje v podstate to, že to auto naozaj má krásnu trakciu cez tú zákrutu a nemusíte sa teda bať aj pri vyššej rýchlosti, aj napriek tomu, že to je prednokolka, že by vás tej zákruty naozaj nejako vynášalo. Samozrejme treba dávať pozor a treba zase samozrejme dávať pozor, v ktorom jazdnom režime momentálne sa nachádzate. Máme tu 5 jazdných režimov, každý ten jazdný režim je určený na niečo. Máme tu neutral, máme tu komfort, máme tu race, máme tu sport, máme tu individuál a každý jeden ten jazdný mód si viete nastaviť. Čo sa týka neutrálu a komfortu, je to klasický jazdný mód na bežné jazdené, na bežný deň, kde vám auto poskytuje relatívne slušný výkon, ale nie je taký agresívny ako pri tých ostatných. Samozrejme, že vtedy sú zavreté klapky, auto je tiché, auto je pohodlné a naozaj sa správa veľmi sofistikovane. Keď už prepneme do toho športového modu, tam začína sranda, kde naozaj auto začína už si aj jemne brblotať, ako by som to nazval, naozaj už je počuť výfuk a pri radení pri vyšších rýchlostiach naozaj auto aj pekne strieľa do výfuku. Keď sa budeme baviť o režime race, je to režim, kde vám auto vypne všetky stabilizačné prvky a vtedy naozaj začína tá práva sranda. Áno, ale musím povedať, čo sa týka zvuku, to auto má pekný zvuk, jemne si tak aj bubloce do výfukov, ale není to ono, niektoré iné odeže robia inú palbu a inú show, zase 100 ľudí, 100 chutí, niekomu sa to páčiť nemusí. Za mňa určite je to auto veľmi tiché vo výfukoch, takže buď by som si sem dal úplne iný výfuk, alebo by som to ja osobne vôbec ani nekupoval. Ono, druhá vec je tá, že sme sa bavili a sme v podstate rozoberali túto tému pre koho čo vyhovuje. Nakoniec sme zistili, že keď to auto naozaj dobre zohrejete, tak vtedy naozaj tie výfuky začínajú si plniť tú úlohu takú, ako si majú plniť. To znamená, že naozaj ten zvuk je o mnoho adekvátnejší k tomu športovému výkonu. Samozrejme, že
Predpokladám, že... Padla nám kamera, takže tam bude trošku strih, však tu si videl, že už padla. Presne tak. A budeme pokračovať tam, kde sme skončili. Bavili sme sa teda o výfukoch, bavili sme sa o jazdných systémoch, o jazdných režimoch. A tak ako Ľubo povedal, pre neho auto je ono, že málo hlučné, pre mňa je hlučné akurát. Výkon dostatočný, systém for control, tak ako sme si už povedali, za mňa naozaj super, pomáha autu aj pri vyšších rýchlostiach naozaj prejazdný zákrut, robiť ostrejšie, robiť rýchlejšie, nehadže vás až tak veľmi do šmiku, čo je veľmi dôležité a dokonca vám odpustia niektoré drobné chybičky, ktoré by vám možnože práve Eko neodpustilo. Presne tak, áno, toto auto je športovejšie, není až také mechanické zase, ale fakt dobre jazdí, to riadenie je ostrejšie, presnejšie, fakt super. No a prevodovka automatická 6 stupňová, podľa mňa v režime race drží to v nízkych prevodových stupňoch, vo vyšších otáčkach radí fakt jak má. Je tu manuálny režim s veľkými krídlami, ktoré sú napevno, nie sú primontované k volantu, to už som hovoril v interiéri, takže prevodovka fakt super. Keď máš rád automat, kľudne to vyskúšaj, neodsudzuj ten automat v hot hedži, pretože dá sa s tým jazdiť aj rýchlo, nebude to samozrejme taká zábava, ale je to pohodlnejšie, lepšie a dá sa s tým aj jazdiť zábavne. Takže čo povieš aj k automatu? Presne tak. Za mňa osobne automat do tohto hot hedžu určite patrí. Je to vzhľadom na to, že to radenie je naozaj presné, je veľmi rýchle a dokonca si trúfam povedať, že možno, že je rýchlejšie ako väčšina vodičov a dokáže vám s tým autom naozaj sa lepšie sústrediť priamo na tú jazdu a na to, čo s tým autom chcete robiť, ako keby ste sa museli hrať so šalpákov a teda hľadať ten správny prevodový stupeň. To naozaj tá automatická prevodovka nádherne radí a uspôsobuje vám presne ten výkon v tom momente, kedy ho potrebujete, vtedy vám preradí a naozaj tá prevodovka proste radí perfektne a super spolupracuje s motorom. Za mňa taktiež áno. Takže sme na konci testu, čo sa týka spotreby, čo sme spomenuli 14 litrov, alebo sme ho spomínali v tom prvom preme 14 litrov pri športovej jazde. Presne tak. To není až tak veľa, lebo sú hodeže, ktoré stúcajú aj 20. Presne tak. Takže to není až tak veľa, za radosť sa platí. No a vidíme sa pri ďalšom teste, bude tam Abarth. Presne tak. Abarth 595 sa mi zdá. Presne tak, bude tam malá 180 koňová bugina, na ktorú sa ja osobne veľmi teším. A ja? Ja, možno ju zoberieme niekde na motokarový okruh. Uvidíme. A bude tam Civic Type R. Presne tak, máme tam ďalší Jaguar, E-Pace, elektromobil, čo bude tiež zaujímavé. Tam bude 2000 km test na elektromobile, čo bude fakt zaujímavé, dokonca aj pre mňa. Nie iba jeden, pokúšame sa získať po Európe viac elektromobilov, ktoré pôjdu na Slovensko, buď Nemecko, Taliansko, Švajčiarsko, takže vyskúšame to po Európe, že ako sa ide s elektromobilom. No a niekedy budúci rok sa nám snáď podarí v spolupráci s importérmi automobilek po celej Európe zoskupiť všetky hot hedže, zobrať ich na okruh a tam zistíme, kto je ten král. A ten dostane možno nejaké ocenenie, fľašku šampanského. Rozbijeme očelné sklo. Presne tak. A nie len auto, ale aj očelo reportérovi rozbijeme tú fľašku. Dobre, ale ja nie, Erikovi to robíme. Erik kameruje, takže Erikovi to rozbijeme. Presne. Takže ahoj. Držte sa, čaute.